No a toto je čo? Kde sa fláka moja hotelová služba? Volal tu niekto hotelovú službu? No ja som volal. Nech sa páči. S čím môžem pomôcť? No kože, vy kde ste toľko? To ja za čo si tu platím? Sa mi tu mocete ako stratený kufol. Veď ja som aj hladný ako vrk a smenný som ako viechiť. No ale nekúkajte na mňa v žirafe na čurietky. Ale doneste mi ovládač od televízora. No poďme, šup, makám. Áno, pane, mám všetky diaľkové pre vás. Nech sa vám páči. Jedno, druhé, tretie. V poriadku? No čo ste v takom strese, čo ste taký vyhúkaní? Nebojte sa však, ja nedám vám možnosť recenziu, ešte uvidím. Ako ste spokojní s našimi službami v hoteli Psie srdce? Tu sa pozrite do kamery a povedzte nám, ako ste spokojní. No a na to, že som spotený ako dvere na chlieve, lebo nemáte tu klímu, tak inak ako celkom dobré služby, musím povedať. Koľko nám dávate hviezdičiek? 4. Náš zákazník, náš pán. Prahaj odber tomuto kanálu, aby si mohol vidieť viac podobných videí. S pozdravom, Bailey.